Kultúrno-osvetové centrum Holíckeho zámku sa v poslednú novembrovú sobotu stalo dejiskom prehliadky dievčenskej elegancie a šarmu. Poprvý raz sa tu konala súťaž krásy Miss Záhorie 2018. V poradí tretí ročník pripravilo v spolupráci s mestom Holíč občianske združenie Banana Events Production. Ja milujem Holíč, keďže som rodená Holíčanka, všetko s tým spojené, tak to bolo také prvé, ale veľmi sa nám páčili priestory, lebo už keď dojde človek sem, tak je to veľmi honosné, krásne a priestory sami o sebe sú nádherné. Čom dnes bola úloha dievčat, čo všetko museli pred porotou a samozrejme pre návštevníky predviesť? Hlavne zažiariť na pódiu, veľmi si to užiť, usmievať sa a byť prírodzené, to si myslím, že je tá najväčšia výhra. Okrem krásy, ktorú majú všetky z finalistiek, tak to bola veľká energia na pódiu a zase tá prírodzenosť. Úvod programu patril vystúpeniu skupiny Vertigo a jej laserovej show. O slovo sa potom prihlásil moderátor večera, slovenský divadelný a televízny herec Robert Halák. Privítal návštevníkov a predstavil členov poroty, ku ktorým patril i primátor Zdenko Čambal, a ktorá mala rozhodujúce slovo pri výbere najkrajšej záhoráčky za rok 2018. O najcennejší titul sa spomedzi 12 finalistiek uchádzali aj dve domáce Holíčanky, Dorota Hrnčiríková a Natália Ružičková. Na ceste k zisku víťazného titulu a korunky krásy museli dievčatá predviesť svoj šarm a eleganciu v niekoľkých disciplínach. Čakali ich promenády v šatách od módnych dizajnérov. V ďalšej voľnej disciplíne predstavili svoju osobnosť, talent i kúsok svojho súkromia. Predovšetkým mužskú časť publika zaujala promenáda v plavkách. Finálový večer vyvrcholil vyhlásením verdiktu poroty s menom víťazky súťaže. Tohtoročnou Miss Záhoria sa stala 18-ročná Holíčanka Dorota Hrnčiríková. Za kým pocitmi ste prijali to vyhlásenie o tom, že ste sa stali tohtoročnou čestvou víťazkou už 3. ročníka Miss Záhoria? Veľmi som sa potešila, veľmi ma to prekvapilo a vážne som bola ráda. Ja som najprv mala veľký stres, ako pred každou prehliadkou a myslím, že každá modelka, ale potom tam vznikla taká super atmosféra, že sme si to fakt, myslím, užili každá jedna z nás. Čo rozhodlo o tom, že ste sa prihlásili do tohto ročnej súťaže Miss Záhoria? No, v prvom rade to bolo to, že finále sa bude konať na Holíčskom zámku a keďže pochádzam z Holíča a cestujem za modelingom do zahraničia, tak som sa chcela prihlásiť a vyskúšať šťastie. Bola tá dvojmesačná príprava náročná, alebo odnášate si z nej nejaké možno dobré nové skúsenosti, samozrejme nové priateľky? Hlavne nové priateľky a keďže sa modelingu venujem už od 15 rokov, takže to pre mňa bola len také posunutie ďalej a o nové skúsenosti. A do akej miery ovplyvní vôbec výsledok toho a teda váš zisk tohto titulu váš ďalší život? Ďalší život? No len v tom budem pokračovať, čo milujem a čomu sa venujem. Komu by ste poďakovali za to, že dnes ste tu, máte na hlave tú korunku krásy a ten šťastný úsmev na tvári? Hlavne mojim rodičom, mojemu priateľovi a v prvom rade Románke a Sonke. Prečo ďakujeme a pripájame sa k gratulantom. Všetko ďakujem. Dobré, nech sa vám darí v živote. Všetko ďakujem. Dobré. Korunku krásy si okrem víťazky odnesli aj ďalšie tri finalistky.
Prvou vicemis Záhoria sa stala Laura Kujanová z Malaciek. Titul druhej vicemis získala Zuzana Ondriašová z Plaveckého štvrtka. Ocenenie Miss Záhoria Sympatia si odniesla Laura Hujsová z Kútov. Organizátori súťaže Miss Záhorie chcú v začínajúcej sa tradícii pokračovať. Kde sa uskutoční jej ďalší ročník, sa uvidí takto o rok. Predpokladáte, že ten budúco ročník alebo tá súťaž bude opäť voliť alebo v niektorom ďalšom mieste alebo meste na Záhorí? Keď sa nám podarí uzavrieť spoluprácu, tak sa budeme tešiť a budeme môcť znovu uskutočniť finále na Holičskom zámku. Takže malo by to byť takto zhruba o rok? Áno, budeme sa tešiť, keď sa nám to podarí, tak určite.